Správy televízie Severka. Martinskí policajti prosia o pomoc pri hľadaní zatiaľ neznámeho muža, ktorý sa ešte 8. apríla skoro ráno mal vlámať do baru a ukradnúť odtiaľ peňaženku s hotovosťou. Škoda je 1300 eur. Ak by ste tohto muža, ktorého zachytili bezpečnostné kamery, spoznali, kontaktujte políciu na bezplatnom telefónnom čísle 158. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.